kde tam si mal to vajíčko. Už tam nie je normálne zmizlo, ako som sa toho dotkol, neviem prečo. Lebo ty si Lebo si sa ho dotkol! A kde je? Hovorí ti niečo, Ender. Čo si tam? Je tu ty tedy. Páka. Zabité. Pozri, A je tu? ešte si presri tú miestnosť. Prečo? Však, čo tam je? Ale čo ti dáva? Čo to podľa mňa chlapci Je mi to nebol ľúto. Creeper. To bolo absolútne kino. Toto asi Creeper A- nebol. Teraz by trebalo zistiť, kde Martin, lebo Martin neostal u Lukáša. On odišiel proste. No, tak teraz ho asi nenájdeš moc, keď liebol server. Hej, Nebol tam, lebo to by som ho videl, on odišiel a tam iš. jak? Pozor Filip. A čakaj, Adam s oným Maťom. A ja si myslím. Pozri, že niekoho peš. No veď je situácia si musí vyrobiť na to, aby Kto tu má dostal psa? poriadny trest. Aha, to je niekoho trest, tá čo pes. Tak to sa Kokom zabaví. pôjde, treba to zväčšiť, kokom pôjde. Alex, to je náš psa? Áno, tam Dajte sem Alexa, dome. dajte sem Alexa. Nie, netipuj, čakaj, teraz čakaj, oťažím diamanty. Dajte sem Alexa, dám teleportníme, nie som dlho teleportíme. Minecraft, Nie. Alex, To je môj pes. to je pes. Že áno, to je môj pes. Aha, Na čo si Alex, nosíš ješ tam psov Lukáš, so sebou? Lukášovi. Kam zmizol? Nie, to Ďalšia vec, ale to je, Alex, ty nejak moc obraňuješ Lukáša. Ináč pravda. to je, jak som išiel k Adamovi. No nie, Alex, to nie. Kedy si išiel Adamovi? V akom čase? Vtedy, jak som zničil ten portál. A kedy si mu zničil ten portál? Čo ja viem. Vtedy, keď som bol u neho. Maťo tam bol tiež. Ja mám otázku, Adam. Dobre, čiže Lukášovi dávame A, máš tu podmienečný trest. Neviem čo, nie, nedáme podmienečný, dáme trošku vyšší Máš trest. aspoň villagerov. Ale už je dosť situácia vyhrotená na to, aby sme niečo robili, Filip. Ešte nedávaj mu podľa mňa. Daj mu keď ten Johnny a dáme ho na jedno srdiečko. Vlastne nie, áno. Mohli by byť také Nie, vieš čo? Daj mu adventure mode. Potrebuješ s tebou poradiť ako zástupcom. Ja mám otázku, chlapci, počúvajte. Filip, ty by si tam, Filip, čo by si robil teraz? Nie, ale ty ako kamarátovi pomôžeš teraz. Ja mám otázku. Nemôžeme ísť na Discord, lebo ja mám 10% na mobile. Ale Filip nemá, A ja nemám. Filip, ty by si čo robil na mojom mieste? A few moments later. To je určite Lukáš. Akože nechcem Počkaj, byť Emerald, ale je to Martin Emerald, dozrie je to tak Emerald. navonok. Filip, je to Emerald. Je to Emerald block. Iron asi, netuším. Lebo Lukáš mal v strede píknul jeho Emerald block. Tak akože on mal Iron okolo, ale v strede mal Emerald. Také, že to není to. Ale bol to Lukáš, lebo my keď s ním ešte valili pred súdom, tak hovoril, že nech nerobíme zle. Čo? Že bol to Lukáš, alebo nebol to Lukáš? Tak bol to Lukáš, len ešte tak doplňujem. Lebo Lukáš mal v strede jeho Iron block. What the hell are you talking about? Tak niekto ti ho presunul. Tak Určite vidíš. Lukáš. On je taký presúvač. A prečo obvinuješ teraz Alex? Či doteraz si obvinil, obhajoval Lukáša, že on by to neurobil. Čo? Trošku názory sa menia. No. Ale nehráš na jednu stranu. Ľudia sa menia. On má Lebo zistil, že keby ho obraňoval, tak by sme prišli na neho, že to bol vlastne Alex. No nesrandu. I'm joking. A nie, Ja som padol.
A nemáte ten mending teda. Helikopter v noci. Čo robíte? Idem na spam. Nepostih. To líbujem v mojom šope, hej, aby sa ma potom zvyšo neobviňovali. V šope som to líbol. Dobre, čaute. Čau. Čauko, čauko. Jožko si nemyslíte? To bol určite Jožko, ja nechcem nezrať. Taký šibal. Však, no, čo keď to bol ten Alex Opes? Wait, what? My name is Retap and I... Ja neviem, čo si mám o toto mysleť. Adam, priznaj sa, ja viem, ja som ťa videl, jak si vybuchoval dom sám sebe. Jak si Hej, vybuchoval. hej. Adam, on ťa videl, jak si vybuchoval. No, to tam položil TNTčka a napísal tam, že zapál to. Hej, jak si vedel? Ja idem. Už zás? Nie, nejdem akože, ale nebudem hrať Minecraft, budem volať akože, no. Prečo? Lebo idem hrať Boblok, hlavne. Len sa mi chce, nechce sa mi hrať Minecraft, však čo budem teraz robiť? Stavať bejsku. Hej. Dobre. Kokos. Oh. Ale chápeš to? Zase Fero! Zase Fero sa nič nestalo. A mne sa stalo, Jožkovi sa niečo stalo? Ja počkaj, však ale nebudem vidieť teraz, čo píše Filip. Ja som mierumilovný iba. A ja nie. Potom mi hovorte, že čo hovorí Filip. Koho ceduli? Kde na spávne? Hovorte mi, že čo hovorí Filip potom. Akože tam, kde máš ty ono, hej? A ty máš psa? Koza. Tak čo to je? No, dobre, to viem, že je cedula, ale... chápem. Čiže round 2? Na čo by si napísal Minecrafte knihu, že čo robí, alebo jeho plány, čo ide urobiť? Akože neviem, ale tak aj Viktor to tak robil. No akože aj Viktor, prečo na čo to, ale on je postihnutý, ako hovoril Adam. Není, on je autista. Ale to neznamená, že on si bude teraz písať knihy. A ja si píšem knihy, no a čo? Fúha, dospelák. And you know what else is crazy? Low paper fade. You know what's crazy? Is it a low paper fade? Chápeš, on je jeden z mojich najlepších kamarátov. Nie sme blbí a blbší, my sme postihnutí a postihnutejší. Ty máš čo hovoriť. Vieš, čo ma napadlo? No. Keď ja sa volám Adam. No. A ty sa voláš Fero. Freakdam. Tak spolu... Nie. Fredam. Alebo Adro. A tam čo robíš? Masívne edžujem nad tvojou mapou. Počkaj. Ale ja to neznášam. Fero reálne sa nejoine. A je jediný, čo je uneffect, čo není. Dobre. Lebo ja nemám s nikým problém. Ľudím sa idem, zničiť Adamovi bejsku. Ty popováš. Ak sa vrátim z toho netru, Alexa, bude moja zničená, nie Adamová, fúha. Bude zle. Čo je, Filip? Zver sa. Zničí bejsku. Však reálne stačí zobrať zapalovať a zapaliť, no. Mne stačí zobrať luk a streliť ho do teba. Už aj neby nič nespravili, len Maťo je agresívny a... Dobre, ale tak to nie, nemôžem mne za tak to, že nesedí Maťo je na Maťa agresívny, ja som ti nič nespravil. Alex. Mi to vôbec nesedí na Maťa, že by to urobil. Tie cedulky? No. Nie, A čo? však to, že by mi odbuchol dom. Jaj?
A on tam ešte chodíval kvôli tým villagerom. Akože on má niekedy také šialené nápady, ale nemyslím si. A nie, že on... Čím nie, keď som mu dával veci. A nie, hovorí, že mne by nezničil, ja by som nemal zničený dom, keď Matej bol agresívny. Dobre, ale on nemal na čo byť agresívny, na mne. Ani som ho A hovorím o neobviňoval. mne. Hovorím, Ale ja že... viem, že to sebe hovoríš, ale ja hovorím o sebe. OK, chill. Daddy, chill. No, vieme, že Maťo mne zničil bejsku. To vieme všetci. Vieme. Actually, vieme. Vieme, už sme sa oboznámili s touto informáciou. Adam, ale jediné je jasné. Nebol to creeper asi. Ja som pod... Filip, ty si dobré. On to zaslívol, ale už zase späť. Čo robíš? Povedz mi. Hej. Mne sa to nejak seklo. Adam. Áno? Čo je? Haló. Čo je? Moja Wi-Fi, on to. Ja, super. Jaj. No čo je? Sa mi to seklo, ja som nejak pod svetom. Akože vidím všetko čierne. Ty si v negri? A keď sa pozriem hore, no tak vidím ten bedrock tam a svet. Adam, portni ho na seba radšej, lebo fúha. Čakaj, ja nehrám. Však joini sa, nech neskape niekde v more, vo vojde. Môžem ho portnúť na teba, kde si? Prvý človek pod svetom. Tu z kontrolu ho portnem na teba. Tam to bude crazy. Môžem? Alex, ty moc nič nespraví ako. Ale ty si portal Alexa na mňa. Alex, poď za mnou. Takže nie teba na Alexa. Stále seba vidím pod svetom. OK, Alex to bol super. Potom sa pripojím. Čakal som ho portol cez konzolu. Ku mne. Áno. Ja však poviem. Počkaj, do nedru. Hej. Poď Tam za mnou, zombie. Alex. Prečo mám iba jeden život? Ja mám Neviem, pol ale srdiečka. Alex, No, Alex, A nemám jedno. tu Ja mám máš. hunger. Tu máš. Poď. Pol srdiečka, nula hunger. Prosím ťa, poď, Alex, lebo to... Však daj mi hýda, zomrem. Nezomreš, ja ťa ochraním. Prečo mi je to meso? Čo? OK, tuto to prebehni týchto malých. Poď! Tu poď hore. Gasta tu nevidím. Idem. Ja som skôr padol do lavy. Wow, čo si spravil? Skoro som preskočil ten portál a padol do lavy. Dobre, poď sem, poď von, sme u Adama. Prečo ste u mňa? Lebo, To, čo sa stalo. Zoberok, tebe. tak poď na spawn, poď za mnou. Čakaj, Poď, Alex. pozerám, čo... Zoberok, sebe, okamžite. Nie, nechaj ma tu, nechaj ma tu, Poď nechaj ma tu. sem, lebo ťa hitnem tým Alex, mečom, choď naozaj. tam. Sebe ho zober. Prečo je môže byť Nemôj. Ja chcem ísť k Adamovi. Nie choď ku mne. Vykáž sa po tom rebríku, choď po tých schodoch, čiže tam je, choď po tom tuneli a choď na spawn. Ale ja som tam sme friendy. Čo? Nemáš na sebe trenky? Poď, Čo? Ja mu tam zničím posteľ iba. Jak Ha? bascu. Fero, Ja keby musím- tam niečo zničí, ja ťa zabijem. Aj však teba, aj nie Alexa. sme u teba, sme v Nedri, neboj sa. Dobre. Prečo tak ďaleko, ak som chcel ísť niekde bližšie k Adamovi? Však pôjdeš, neboj sa, najprv poď sem za mnou. Hej. Hej. Dobre, tak som Mohol si odšol ma sa vytlačiť vrátiť. z toho portálu. A tadá, som doma. Áno, áno. A tu ostaň. Hopa. No Adam, teraz viem, ako sa ostať ľahko do tvojej bejsky. Dohliadaj na ňoho, lebo toto je... OK, fakt chlapci, too normálne. bad, mám cedulku v dome. Áno. Hej, RIP. Fakt? A hej, čo je na nej? Čo je na nej? počkaj. Filip, môžeš? Jakže prázdne, nevidíš tam toho smajlíka? Ináč čo mi robíš v dome, Filip, toto? Nejaké sus? Že tabulky sa mi tu Filip, ocitnú aj ty? Čo keď Filip je cedulkár? No, Filip. Hm? Ja ešte za nami si na spawn mal ísť, čo robíš? Čo tu robíš s Klasická. cedulkami? To. Ukáž, čo máš.
To nechcem, nechaj si. Ale čo robíš? Super. Wow. Koľko tam máš ceduliek? 3. Počkaj. Tu mám. Mám tu 3. Počkaj, že... A, dobre, Adam, hovoril si, že sa mi nič nestalo. Poď ku mne domov, pos. Adam, Jo, ti tam Adam. ja zamluvím. Filip, poď sa hore, Filip. Adam, No. že... Ty mne to máme. Zapínam Minecraft. Super, mám tu jedno Ačko. Naposledy, čo tu niekto bol, čo viem, Martin. No čo tu máš? Ježiš, odtiaľ toto vidím. Pane Bože. Je to super, no nie? Zdravím, Ferry. Dlho si nebol doma. Čo, Martin? Tebe už som nič nezobral. Čo sa deje? Prisaháme Ja, to, Martin. Filip. Maťo, Čo je? dal som ti urobiť taký prank, že podkopem ti o jeden blok, ale padol dole. Som nevidel, že je to Že si to ty, jeden blok Filip, hlboké. Dobre. že si to ty cedulka. Adam, odbuchol ti dom? Odbuchol sa Ale ti prežil dom? to. Áno. Pohode, prežil to. Prídem z nedru a mám Si odbuchnutý myslíš, ten... A to ma nezaujíma, čo keď si tu minul všetky cedulky, ha? No ešte raz, čo sa stalo? Ja som Mám prišiel domov z zacedulkovaný nedru, z tej súdnej siene, či čo to bolo, a mal to vybuchnutý ten dom s villagermi. A ja mám zacedulkovaný. A on má zacedulkovaný dom. No jak som tu mohol byť ja? Čakaj, nedávam vidno na teba. Čo sa deje? No poď tam na... Maťo, Čo? Ja neviem, Filip, ty mi prídeš nejaký tak podozrivý. tvojho psa musíš Ale tak... Šibalstvo to bolo. Nie. Ja viem, Nevidím. že to nebol, však... Už to... Ale kto... Ja neviem. Filip, a Potom prečo tvoj si nič pes- nenapísal, keď si videl Inak tú máš free cedulku? cedulky, ber to pozitívne, máš free cedulky, taký, dobre. Ináč, Ja, ale keď vieš si čo? Ja som sem došiel a Filip tu bol, ale nič nenapísal. Chcem akurát. Počkaj, ale Dobre, ty si dobre, nejaký Filip, moc nervózny. budem Filip. ti veriť, tu máš Vero, cedulku. ale on je nejaký moc nervózny. Nezdá sa ti? Aha, Ubu tu mám. To si tu nechám. Čo? Toto tu. Super, prepísal si mi to, už to nechcem. Ticho buď, lebo je tebe za Počkaj, ja mám niečo u teba doma? Neviem, poď. Nemáš nič asi. Nemám. No, mám. Čo? Ale nie, to som ja dal. Srandujem. Nemám tu nič. Poďme zabiť rýchlo. Ona Filipa. S tým sa seká. Srandujem. Kašlem na to, Však sranda. Ale ak sa to ešte stane ešte raz. Ferko, nejapuj teraz, to vyzničíš len tú dole a teraz priznajte sa vážne. Že čo? Kto mi rozbil tú hovadinu pod domom, čo mám? Lebo Kto mi to nebol- zatabulkoval celý dom, ha? Kto mne zabil villagero, odpálil mi ten vedľajší dom. Ale však nejakí ti prežili, či všetci sú mŕtvi, či? Všetci sú mŕtvi. Sa mi dá. Ale však tam som ich videl v diere. Beacon. Beacon je crazy. Počkaj, tebe niekto zničil Beacon? Lebo ja som tam bol naposledy. No však vieš, keď si hovoril hento. Neviem. No proste bol som tam a ty že... Dobre, ešte raz Chlapci, začnem. neviem, čo si mám Bol som myslieť. tam a bol celý, takže... Nie, Marci, prísame som to nič nezničil. Ja som Ty, jak bol to máš? Prečo to tak vtedy vypadá? U mňa to s, vypadá inak. Alexom sa mi stačí, Filipom či kým. Ja som to odtedy nebol. A toto Filip- urobil Alex. Filip, ešte raz, Čo? jak sa to volá, mi povieš? Alex ti podkopal psa, lebo ho chcel drgnúť, či čo, a on ho zničil ten blok. Nie ten. Tak nejaký blok proste. To čo tu je. Keď Dole, nedáte Alexovi pokým nenájdeš železom, tak cedulky. banka sa zničí. Ale ja to mám inak, jak ty, mne to ináč vypadá. Hej. No. Keď nedáte Alexovi železom, tak banka sa zničí. Nie som Alex a cedulky dajte Alexovi do riti. Do česky. Alex, čo si Ešte vie, jak je to napísané. Prečo si myslíš, že som to bol ja? Povedz, prečo som to bol ja? Smieš, že keď nedáte Alexovi železom, tak banka sa zničí.
Nie som Alex a cedulky dajte Alexovi do. Čo mu je tomu psovi? Filip, Sa ťa bojí. prečo sa nedá, ja ho chcem posadiť, prečo nejde ho posadiť, to je môj pes. Jasné, určite je tvoj. Však je to môj. Jak vieš? Viem, však tuto, to je tento, čo bol tuto, nie? Adam. No. Ty keď dáš vaniš, tak to napíše do čitu, že si level. Nie, ja som si nedal vaniš. Ale kebyže si dáš, tak to napíše, že akože leavneš. Nie. Sa mi zdá, že nie. Počkaj, V nemáte tom niekto prípade mesa, som aby bol ho na serveri naliloval? ja, Filip, Alex. A ja som bol s Alexom, takže Filči je sign. Filip je cedula. A tak kto to spravil, mi povedz. Čo ja viem, ťažko povedať. Dole búcha furt. Asi mob nejaký, nie? Nie, však ja som dole. Však Nie. ja ho, vy ma nepočujete, alebo čo? Teraz ťa Nie. počujem. A prečo ma... Nemáš počkaj, už tu tak náhodou? Nie, na WhatsAppe. Ja neviem. Tak ja mám otvoriť Minecraft, tak ma ani počuť, takže teraz celý čas, čo vlastne rozprávam, tak ti úplne zbytočne, lebo nikto nepočuje. Mhm. Nie. Presne tak. Máte kamene. Ja našiel Nie. som. Dajte mi cobblestone. Nemám. Málo Budú mám. odbuchnuté, čo Filip, nechápem. To ty máte mi furt robiť, však ja zatiaľ zoberám. Dobre, už prestanem. Vysvetli, čo sa s ním snažíš pokúsiť, Filip. No, som zbil. No ja ti môžem No to už všetci poslať, vieme. môžem ti poslať, Adam že som, schizomod. môžem ti aj ja poslať, že... Hej! Všetci zombici na mňa idú. To je o nich milé. Hej! Ale to je jak Walking Dead. Pop. Aj sa im Kde páčiš. si? Tomáš, toto dárček. Ísť papaj. Mačo, a čo robíš ty? Čo by som robil? Dávam Alexovi veci. Čiže tu máš karotky, zober si. Sponzoruješ? A niekto mi ukradol karotky. Karotky. Filip, prečo nechceš rozprávať? Hambíš sa za svoj daddy voice. Lebo on je Sigma vlk. Hambí sa. On je tajomný muž. Negadám. Hambíš sa za svoj daddy voice. Tajomná Sigma. Takže táto miestnosť. Tu. Tajný život Sigmy. Martin, tá miestnosť nie je taká tajná, keď to nie každý vie. Ale však to nie je tajné, to nemá byť tajné, to má byť akvárium, ty. Toto celé bolo odbuchnuté. Podľa mňa nejaký Filip, alebo kto sa tu hral určite. Kto? Možno aj ty. Niekto sa tu hral. Pyrotechnika. Niekto sa tu hral na pyrotechnika. Filip, chceš počuť tajomstvo? Bol to Lukáš. Lukáš bol ceduliar. Cedulkár. Je mi ho ľúto. Všetko hážiš na neho chudáka. To si to... Čo robíte? Ja neviem. Poďme na háňačku, je to Filip. Dobre, počkaj. Počkaj. Nie, počkaj, Môže poďme na spal, ale reálne. Nadím. Kašli na to. Jaj, môžeš? Žiadne elitry, ale reálne. Nie! Ja vám môžem, Alex. Takže to som ti to vrátil. Pomoc. Pozor, Ježiš. Si ma nevšimol, dobre, on si ma nevšimol. Bože, sa To udusol. daj. Je, Berem osobne. ja neviem kde. Počkaj, idem opraviť tú radnicu. Lebo som ju rozbil.
naháňačka. Au. Hej, ale Meškov ide po mne. Hej, hej! Ne, to si nemal toto. Kto to je? Adam. Ja som padol teraz, veríte, skapme. Máte... Hop. Idem kamikaze, neviem, čo to je. to si nevedel. Ale teraz je na FK, môžem ho zabiť a ukradnúť všetky veci. Ferka, ty čo robíš? Som v netri aktuálne. Čo sa vysušiť spamže. Čo ti stalo v baseke? Kedy? Však si hovoril, že si tam mal nejaké cedulky a nič sa ti tam stalo. Ja som to mal plné ceduliek. Jaj? Mám fotku.
A to nie nič moc. Nie je to také rozné. A to zase mohol byť Adam. 5 minutes later. Akože vypadá to hrozne. Čo akože? Čo stávam? Aspoň sa pripojím. Teraz je noc? Čo? Teraz je tam noc? V Minecrafte. Popravde ja netuším. Ja ty si vedri. Vyzerá, že je deň, alebo buď vychádza, alebo zapadá slnko, neviem.